Nelsonovej srdce bylo nekontrolovateľne, keď hromový zvuk lavíny spôsobil, že jej telom prebehla vlna úzkosti. S ničím iným než iba na lyžiach skúšala všetko, aby sa vyhla vlne snehu, ktorá sa k nej každou sekundou približovala. Potom zrazu zmizla z dohľadu svojho partnera. Stratila sa uprostred mora bieleho snehu na vrchole mohutných štítov hory Manaslu. Jeho hlas sa triasol od strachu. Jim Morrison volal svoju životnú partnerku, ale nedostal žiadnu odpoveď. Zúfalo prehľadával strmý svah, kde zmizla, ale nenašiel po nej žiadnu stopu. Ako sa mohla taká desivá skúsenosť stať žene s takým rozsiahlym výcvikom a skúsenosťami na podobných vrcholoch? A aký sled udalostí viedol k Nelsonovej desivej zmiznutiu? Od výstupu na jeden z najvyšších vrchov sveta až po zmiznutie v okamihu. Dnes vám priblížim srdcervúci príbeh Hillary Nelsonovej. Vítajte v extréme. Hillary Nelsonová sa narodila 13. decembra 1972 v Sietli, kde začala lyžovať už vo veku 3 rokov. Rýchlo si vybudovala lásku k tomuto športu a túto vášeň využila ako motiváciu, ktorá ju viedla na cestu stať sa jednou z najuznávanejších dobrodruhov svojej generácie. Nelsonová strávila niekoľko rokov štúdiom na Colorado College v Colorado Springs, než opustila svoj život v Spojených štátoch a presťahovala sa do Francúzska, aby sa venovala svojej vášni. Tam strávila 5 chladných zím nedaleko Chamonix, kde zdokonaľovala svoje lyžiarske a horolezecké zručnosti medzi zasneženými vrcholmi hôr. Tento čas strávený mimo domova urobil s nádejnou lyžiarkou zázraky a v roku 1996 sa stala európskou šampiónkou v extrémnom lyžovaní žien. O niečo neskôr sa Nelsonová rozhodla prejsť do odvážneho sveta horolezectva. Čoskoro si získala celosvetové uznanie za svoje zjazdy v niektorých z najnáročnejších terénov na svete. Do roku 1999 si Nelsonová získala lukratívnu sponzorskú zmluvu so svetoznámou značkou The North Face. Toto otvorilo dobrodružke mnoho dverí a bola predstavená viacerým spoločnostiam, ktoré jej poskytli financie na účasť na viacerých významných expedíciách. Jej schopnosť kombinovať lyžovanie s horolezectvom ju odlišovala od mnohých iných dobrodruhov, pričom často schádzala na lyžiach najnáročnejších vrcholov sveta. Čoskoro začala prekonávať rekordy a stala sa prvou ženou, ktorá úspešne zlyžovala z vrcholov hôr ako Denali, Koju a Makalula Kuluvar na svojich spoľahlivých lyžiach. Jedným z jej najpamätnejších úspechov však bolo v máji 2012, keď sa stala prvou ženou, ktorá úspešne vystúpila na Everest a Lhotse v priebehu 24 hodín. Ale tým sa nezastavila. V nasledujúcich rokoch Nelsonová pokračovala v prekonávaní rekordov a v roku 2017 sa stala prvou osobou, ktorá uskutočnila lyžiarsky zjazd z Papsúry v Indii. A následne to isté zopakovala na Dreamline, strmom a skrytom lyžiarskom zjazde na hore Lhotse v Nepále v roku 2018. Ale v roku 2022 ju jej dobrodružný 50-ročný duch opäť priviedol do Nepálu, kde sa chystala čeliť jednej zo svojich najťažších výziev. Sprevázaná svojim partnerom Jimom Morrisonom si dvojica naplánovala lyžiarsky zjazd z pravého vrcholu Manaslu, hory, ktorá sa týči do ohromujúcej výšky 8163 metrov. Nepál, ktorý sa nachádza v Južnej Ázii, je známy svojimi rozmanitými a vzrušujúcimi možnosťami lezenia a turistiky. Nepál je snom každého horolezca. Každý mesiac cestujú do krajiny tisíce turistov s nádejou, že zdolajú niektoré z najznámejších trás sveta, vrátane treku do základného tábora Everestu, okruhu Annapurna a okruhu Manaslu. Pre Nelsonovú a jej partnera boli rozhodnutí pre Manaslu, jedinečnú horu zasadenú medzi Mansiri Himal, čo je časť nepálskych Himaláj. Manaslu je 8. najvyššia hora na svete a je známa svojim náročným terénom, skrytými trhlinami a nepredvídateľnými poveternostnými podmienkami. Jej názov sa v sanskrte prekladá ako hora ducha. Ale pre medzinárodnú komunitu dobrodruhov má Manaslu oveľa desivejší názov – Zabijacká hora. Krátka odbočka v tomto chaose. Ak chcete viac surových, necenzurovaných príbehov, ktoré tu nemôžeme ukázať, pridajte sa k Extreme na Patreone. Uvidíme sa na skutočnom Extreme. Názov Zabijacká hora pochádza z vysokej úmrtnosti, keďže až 90 ľudí prišlo o život pri pokuse zdolať tento náročný vrchol. Tí, ktorí sa odvážia pokúsiť, môžu čeliť nepredvídateľným a extrémnym poveternostným podmienkam,
ktoré sa môžu objaviť takmer okamžite a priniesť množstvo nebezpečenstiev vrátane lavín. Takže aj keď to technicky nie je také náročné ako výstup na Everest, mnohí horolezci považujú zdolanie tohto vrcholu za ťažšie, pretože na nich na každom kroku číha nebezpečenstvo. Napriek svojim skúsenostiam a povesti jednej z najlepších žijúcich horolezkýň si Nelsonová dôkladne naplánovala výstup aj zostup z tohto vrchu. Zostup z hory na lyžiach sa všeobecne považuje za náročnejší ako tradičná turistika alebo bežné lyžovanie na rovine. Prináša to zvýšené riziko pádov a zranení. Je to fyzicky náročnejšie. A jedným z často prehliadaných rizik je tzv. Vrcholová horúčka, keď ľudia často prekračujú svoje limity a dostávajú sa do nebezpečenstva. Napriek tomu si Nelsonová bola plne vedomá všetkých nebezpečenstiev, ktorým čelila za každým, keď sa vydala zo vrcholu a bola pripravená ich zvládnuť. Na jeseň 2022 prišli ona a Morrison do Nepálu, aby začali svoj výstup na neslávne známy Manaslu. Nahoru ich mal viesť Shangri-La Nepal Trek, horolezecká spoločnosť s bohatými skúsenosťami s vedením skupín na vrchol Manaslu. Vyhli sa neúprosnej zimnej sezóne a ich expedícia začala ako väčšina ostatných. Úspešne dorazili do základného tábora a strávili tu niekoľko dní v polovici septembra, aby sa poriadne aklimatizovali na nové prostredie, v ktorom sa ocitli. Táto adaptácia zvyčajne zahŕňa niekoľko výrazných fyziologických zmien, ako je zmena dýchacieho vzorca a zvýšenie produkcie červených krviniek. Pričom obe tieto zmeny majú za cieľ pomôcť telu fungovať pri nižšej hladine kyslíka. Aj keď to bolo pre Nelsonovcov bežné, to čo nečakala, bolo mimoriadne náročné počasie na hore. Z základného tábora by tým vystúpil do ďalších 4 táborov, kým by nakoniec dosiahol vrchol. Presun medzi tábormi by trval približne deň, keďže sa líšili náročnosťou terénu aj vzdialenosťou. Počas väčšiny expedície ich sprevádzal neustály sneženie, čo bolo v tomto ročnom období nezvyčajné. Ako sa ďalej aklimatizovali v základnom tábore, počasie sa veľmi nezlepšovalo a sneh naďalej padal. Až natoľko, že ostatné expedície sa rozhodli vrátiť späť. Ale Nelson a Morrison neboli zlým počasím veľmi znepokojení a rozhodli sa pokračovať ďalej. Koncom septembra zažil Manaslu 15 dní nepretržitého sneženia. Mnohí svedkovia na hore v tom čase tvrdili, že sneh bol pri zóne smrti vysoký až 4 alebo 5 stôp. Je to pojem označujúci oblasti vo vysokých nadmorských výškach hôr, kde je tlak kyslíka príliš nízky na to, aby tam človek mohol dlhodobo prežiť. Podmienky sa do konca septembra nezlepšili, ale Nelson a Morrison mali pocit, že je dostatočne bezpečné pokračovať vo svojej výprave. Možno si dokonca mysleli, že čím viac sneží, tým lepší bude zážitok z lyžovania. Keďže okno na výstup na vrchol bolo túto sezónu kratšie ako niekoľko dní, dvojica a ich tím sa rozhodli urobiť posledné prípravy potrebné na dosiahnutie vrcholu Manaslu. Keďže niekoľko táborov má Wi-Fi, Nelsonová informovala svojich sledovateľov prostredníctvom príspevku na sociálnych sieťach, ktorý zdieľala koncom septembra. Priblížila svoje skúsenosti a napísala: S ohnutým chrbtom a hlavou dole som sa na Manaslu necítila takisto pevne na nohách, ako pri minulých dobrodružstvách v riedkom vzduchu vysokých Himaláj. Tieto posledné týždne preverili moju odolnosť novými spôsobmi. Prezradila, že jej tím sa predtým pokúsil vystúpiť z tábora 3 do tábora 4, ale rozhodli sa, že je to príliš nebezpečné. A dodala: Je pre mňa výzvou nájsť pokoj a inšpiráciu na hore, keď je neustále zahalená v hmle. Potom bol tým nútený zísť na lyžiach z tábora 3, keďže podmienky sa naďalej zhoršovali, pričom vedeli, že v nasledujúcich dňoch budú musieť lyže niesť späť hore nahoru. Nakoniec sa počasie natoľko vyjasnilo, že tým mohol doraziť do tábora 4 a konečne, v skorých ranných hodinách 26. septembra, keď nočnú oblohu osvetľovalo žiariace svetlo čiastočného mesiaca, začali sa presúvať za hranice bezpečia základného tábora a hore nahoru. Keďže počasie naďalej odrádzalo horolezcov, pokračovali pomaly ďalej a vystupovali na mohutný vrchol. Počiatočné etapy výstupu na vrchol sú zvyčajne zvládnutelné s minimálnym vybavením, ale keď sa pomaly dostávali na vrchol Manaslu, boli nútení využiť naplno všetko, čo natrénovali, pretože s každým ďalším metrom nadmorskej výšky bol výstup čoraz náročnejší a vyčerpávajúcejší. Sneh a silnejší vietor, než je obvykle, naďalej sužovali Nelsona a celý tím. Po prekročení určitého prahu sa terén stal výrazne ťažšie priechodným a boli nútení použiť fixné lana na výstup po strmých svahoch. Keď prekonali falošný vrchol, Nelson už videl cieľ a boli menej ako 70 metrov od najvyššieho bodu Manaslu. Najprv však museli prekonať poslednú prekážku.
Ostrý, previsnutý snehový hrebeň, ktorý predstavoval predtým niekoľko rizík. Aby zaistili bezpečnosť, opäť použili fixné laná, ktoré slúžili ako záchranné lano aj rebrík pre horolezcov. Nakoniec, približne o 10:42 ráno v sobotu 26. septembra 2022 Nelsonová a jej partner Morrison úspešne dosiahli vrchol hory Manaslu. Pár určite zaplavil pocit radosti, keď začali zostupovať späť do Nepálu z výšky viac ako 8100 metrov nad morom. Na chvíľu sa zastavili a všetko si vychutnávali. Ale počasie im neprijalo a boli nútení pokračovať vo svojej ceste ďalej. Teraz prišiel čas na skutočnú výzvu – zísť z hory na lyžiach. Nelson a Morrison si rýchlo vymenili výstroj a krátko po dosiahnutí vrcholu sa vydali späť dole. Ale práve tu náš príbeh naberie tragický spád. Podľa očitých svedkov vrátane ich organizátora expedície Jabona Gimiriona išiel Morrison dole z hory ako prvý a Nelson ho nasledovala s malým odstupom. Plánovali obísť hrebeň vrcholu na lyžiach a znovu sa stretnúť so zvyškom týmu šerpov. Keď sa vydali dole z hory a klzali sa po ľahko udúpanej vrstve snehu, ich telá pravdepodobne zaplavoval adrenalín a radosť. Ale toto netrvalo dlho. Len pár okamihov potom, čo začali zostupovať z hory, čelili desivej skúške, ktorá prinútila Nelsonovu bojovať o život. O menej než 10 minút neskôr zmizla Morrisonovi z dohľadu a ich odvážne dobrodružstvo sa zmenilo na záchrannú misiu v boji s časom. Emočné napätie z náhleho zvratu udalosti bolo zreteľné, keď sa tým presunul z eufórie po úspešnom výstupe k naliehavej a náročnej úlohe nájsť svoju Nelsonovú. Na miesto boli okamžite privolané záchranné služby a začali hľadať akékoľvek stopy po Nelsonovej v snehu. Kvôli zložitej povahe záchrannej operácie v odľahlej oblasti s minimálnym mobilným signálom sa na internete začalo objavovať niekoľko protichodných správ. Začali kolovať 3 teórie, z ktorých každá sa snažila vysvetliť, čo sa Nelsonovi na hore stalo. Spočiatku Himalayan Times tvrdil, že anonymný tip od osoby na hore uviedol, že spadla z výšky viac ako 24 metrov do hlbokej trhliny tesne pod vrcholom Manaslu. Avšak Jabon Gamire, výkonný riaditeľ spoločnosti Shangri-La Nepal Trek, toto rýchlo spochybnil. Podľa Gamireho, ktorý hovoril s ľuďmi v základnom tábore hory, stratila lyžu predtým, než sa zošmykla z veľkého útesu a zmizla. Objavila sa však tretia teória, ktorú na internete zdierala brazílska ultrabežkyňa Fernanda Macielová, ktorá tiež v ten istý deň ako Nelsonová vystupovala na Manaslu. Tvrdila, že hovorila s Morrisonom a navrhla, že Nelsonovu v skutočnosti strhla malá lavína blízko vrcholu hory. Tento príbeh spočiatku vyvrátil aj Gamir. Avšak čoskoro by to bolo uznané za pravdu. Udalosti, ktoré sa odohrali na vrchole, neskôr objasnil Morrison, ktorý si spomenul na desivý incident. Keď v jednom momente lyžoval pred svojim partnerom, po niekoľkých oblúkoch sa obzrel, aby sledoval Nelsona, a práve vtedy sa odohrala tragédia. Keď schádzala z hory, mäkký prášan pod jej nohami sa začal poddávať a v priebehu niekoľkých sekúnd sa ocitla uprostred malej lavíny. Nelson sa snažila zostať pokojná a využívala svoj výcvik v nádeji, že zostane stáť na nohách. Ale rýchlo sa valiaca masa snehu bola príliš silná a strhla jej lyže spod nôh. V okamihu sa už kotúľala dole svahom. Morrison mohol len s hrôzou sledovať, ako sila lavíny v kombinácii s gravitáciou ovládla jeho partnerku. Keďže bolo krátku vzdialenosť predu, podarilo sa mu vyhnúť tomu, aby ho zasypal sneh. Táto časť Manaslu nemala žiadne prirodzené prekážky, čo znamenalo, že jej telo a lyže boli čoskoro pochované v tenkej vrstve snehu. Záchranné práce sa začali okamžite a pri pátraní bol nasadený vrtuľník. Morrison sa v zúfalej snahe nájsť svoju partnerku pokúsil zostúpiť po južnej strane hory. Keď sa začal spúšťať na lyžiach po svahu, kde zmizla, terén sa rýchlo stal nebezpečným, pretože tam nebola žiadna stopa, na rozdiel od strany, ktorou vystúpili na vrchol. Kvôli nebezpečenstvu a zhoršujúcemu sa počasiu bol nútený prerušiť pátranie, kým na miesto nedorazili záchranári. Pátracie úsilie záchranárskeho tímu bolo oslabené ďalšou ničivou lavínou, ktorá sa spustila nahore vo výške takmer 7000 metrov nad morom, pričom si vyžiadala život šerpu a zranila mnohých horolezcov. Zlá viditeľnosť a zhoršujúce sa počasie takmer znemožnili pátranie po Nelsonovej a jej šance na prežitie sa s každou hodinou znižovali. Keď sa nad horou zotmelo, pátracia a záchranná operácia bola nútená prerušiť sa až do úsvitu.
Morrison bol kvôli počasiu nútený nechať svoju partnerku za sebou a v pondelok večer sa bezpečne vrátil na základný tábor na lyžiach, dúfajúc, že jeho partnerka nejako prežila pád a našla úkryt. Nasledujúce ráno nastúpil Morrison okolo 7 hodiny do vrtuľníka a prehľadávali južný svah vrcholu v nádeji, že nájdu akúkoľvek stopu po Nelsonovej. Ale opäť sa vrátili s prázdnymi rukami. Neskôr počas dňa iný vrtuľník identifikoval niekoľko predmetov, ktoré pripomínali oblečenie a dokonca aj lyže, vo výške približne 21 000 stôp nad morom. Avšak opäť drsné počasie znemožnilo bližšie preskúmať dôkazy a boli nútení sa opäť stiahnuť, kým sa podmienky nezlepšia. Počas svojich zúfalých pokusov prechádzať rozľahlú horu čelil Morrison a záchranné týmy mnohým zdržaniam a mali problémy získať letové povolenia potrebné na operácie v ochrannej oblasti Manaslu. Nakoniec 28. septembra počasie umožnilo vrtuľníku vrátiť sa do oblasti, kde boli predtým spozorované ryže. Morrison spolu s 2 šerpami pomaly pristupovali k miestu. Keď sa približovali, zmocnil sa ho nepríjemný pocit v žalúdku a hlboko vo vnútri vedel, že možno bude musieť čeliť najhoršiemu scenáru, ktorý pravdepodobne popieral. Potom Morrisona čakal pohľad, ktorý by žiadny človek nikdy nemal vidieť. Na južnom svahu Manaslu ležali nehybné pozostatky Nelsona, zaborené v ľade. Zlomený a premožený žiaľom sa Morrison rozplakal, keď sa díval na svojho zosnulého partnera. To, v čo dúfali, že bude pátracou a záchrannou akciou, sa teraz zmenilo na misiu na vyzdvihnutie pozostatkov. Pri spomienke na skazu spôsobenú touto udalosťou Morrison prezradil, že bol nútený vykopať pozostatky svojho partnera zo snehu a ľadu, čo malej skupine trvalo takmer 2 hodiny. Odtiaľ previezli telo Nelsonovej o kúsok vyššie po svahu, kde jej pozostatky mohli byť letecky prepravené späť do Katmandu. V dojímavom príspevku na sociálnych sieťach Morrison zverejnil poctu svojej životnej partnerke. Na záver napísal: Moja strata je neopísateľná a sústreďujem sa na jej deti a ich ďalšie kroky. Teraz jej energia bude viesť duše nás všetkých. Nech je s nami všetkými pokoj. V dňoch a týždňoch po tragickej strate svojej partnerky musel Morrison zápasiť s nezvládnutelnými pocitmi viny, smútku a žiaľu. Keď v noci ležal v bdeli, jeho myseľ museli zaplavovať otázky. Mali sa vrátiť späť, keď sa počasie zhoršovalo? Mohol urobiť viac, aby Nelsona zachránil? Ale nakoniec bol teraz nútený čeliť realite jej predčasnej smrti, pričom po sebe zanechala 2 deti. Odkaz Nelsonovej žije ďalej v životoch mnohých ďalších dobrodruhov, s ktorými sa počas rokov delila o svoje zážitky. Emily Harringtonová, ktorá sa stretla s Nelsonovou počas expedície na Everest, si spomína, ako si obe ženy okamžite vytvorili puto, ktoré ich sprevádzalo mnohými obohacujúcimi zážitkami. Keď hovorila o charizme svojej priateľky, Harringtonová napísala: Poviem vám, že okrem tejto tragédie bola Hillary silou, na ktorú sa nezabúda. Nie pre túto nehodu, alebo dokonca skutočné hory, na ktorej vystúpila a z ktorých tak majstrovsky zlyžovala. Ale za to, že bez výčitiek razila cestu ženám v tomto prostredí, aby mohli byť všetkým, čím chcú byť. Napísala na Instagrame: Prelomila bariéry a prekonala očakávania jedinečnou kombináciou pôvabu a odhodlania, ktorú má len skutočný líder. Desivý charakter týchto výstupov a s nimi spojené riziká ešte viac zdôraznila ďalšia tragická udalosť na Manaslu, ktorá sa stala len niekoľko dní po jej predčasnej smrti. Dňa 2. októbra došlo k ďalšej lavíne, ktorá sa nakoniec zosunula po hore a zasiahla základný tábor. Videá z tejto udalosti sú naozaj šokujúce a mnohí ľudia sa preto rozhodli, že odmena nestojí za to riziko. Mnohé expedície sa rozhodli vrátiť späť, čím náhle a predčasne ukončili sezónu v roku 2022. Nelsonovej úspechy v skialpinizme budú naďalej inšpiráciou pre mnohých začínajúcich športovcov na celom svete. Ale keď sa nad tým zamyslíme, bola to jednoducho žena, ktorá išla na príjemnú dovolenku so svojím životným partnerom. Chcete podporiť kanál? Pridajte sa a získajte exkluzívne výhody. Ďakujem za sledovanie a uvidíme sa na budúce. Buďte odvážni a žite statočne.